Zo všetkých detí a žiakov na Slovensku sa povinne musia stať voliči Progresívneho Slovenska. Také je zadanie a tak ho naši súdruhovia naplňajú od rána do večera. Mimovládky a dúhoví progresívni aktivisti chodia od školy ku škole a prednášajú našim žiakom, študentom, deťom, ale aj učiteľom, aby pochopili, aké sú zlé tie proruské, vlastenecké, protimigračné a neviem ešte aké naratívy, všetky tie ich nálepky, ktoré poznáte, ale najlepšie na tom je, že vláda po 2 rokoch nerobí nič preto, aby to zastavila. Naopak, v čase konsolidácie, uťahovania opaskov, okrádania podnikateľov a od rána do večera klamania ľuďom o tom, ako treba neustále šetriť napriek tomu, že vláda na sebe nešetrí absolútne vôbec nejako, tak oni dali 30 000 eur rovno asistentovi poslanca Progresívneho Slovenska Dávidovi Puchovskému, aby mu zaplatili 20 prednášok po školách. Čiže počujete dobre. Vláda nielenže nezastavuje tie prednášky progresívcov, ona ich v čase konsolidácie z peňazí tvrdopracujúcich Slovákov platí. Vy chodíte do roboty, platíte dane, oni ich potom zoberú, vláda Roberta Fica, a dajú ich Dávidovi Puchovskému, tomu známemu hoaxerovi, podvodníkovi, ktorý cez policajnú stránku v čase vlády Matoviča udával ľudí a snažil sa zatýkať názorových oponentov, človeku, ktorý otvorene hovorí, že ľudia ako ja by nemali mať slobodu prejavu a chcú nás za naše názory zatvárať, tak takéhoto človeka financujú z daní občanov Slovenskej republiky. To je výsmech. To je absolútny výsmech a každý už pochopil po 2 rokoch, že vláda pľuje svojim voličom do tváre. Že im doslova kadí na hlavu. Že takto sa fungovať nedá. Že jediné, o čo im ide, je dostať svojich kamarátov z basy a na Slovensku s prepáčením serú. Pretože inak to reálne nevyzerá. Treba to zastaviť. Na to treba jednoducho hnutie Republika. Rozbiť tú celú štruktúru jedným veľkým kladivom a ukázať im všetkým, aj tým modrým, aj tým červeným, že naše deti si musíme chrániť.